Sajla, chápeš? Našli sme nejaké veci, drevo lišie. Smarkaka takar. Severná hlina, jaskyni medveď raz a šaman. Dakar, unisadža! Upalenie, horiadne. Surke, Iraki zguána. Kvajsa, udago. Sušelhaj. Izzi! Winja wantar waikars! Hai! Hai dram! Se alia! Hinacha! Sushelhan winja twaishash! Karwi wa bauka! Marti bishwa! Sishaius loud raguasha. Ma alia praste atti. Usushelhain salga takar. Inasta winja lausha. To bolo silné kafe, ale to budú ťažké súperi. Mama vpadí. Ta sakva mama vpadí. Putača salkam. Nuhakam. Kum kao hawaida. Tuta santa haska wantaris dajča. Winja samsam sošta. Expert kanálov. Jižný kameň, jižný jav, čiže tu treba ísť na juh, tam treba ísť na sever. Wantar have to fuck with us. Nayalia pachash pachadas. Guardu fuck with Sashvaldas. Kuspa jau dwires. Ku, ti fuck with kuspa dwires. Guaida wanam. Nam jana guaida shwada. Ah, mama fadi. Unti fuck with wantar is daish. Kuspas. Barju halchi hada. Čau, Hisu, čau, da. Sa vajda. Už jednoho sme dali. Čaru inača. Jedného losa už som dolovil. Sú nebezpeční, ja viem, ale dajú sa. Dajú sa. No poďme ešte ďalej. Ďalší rozhovor. Bežný obyvateľ. Karuš, hajta. Karuš Mogwaida. Hai hasa guana. Takže Karuša sme nenašli. Karuš. Nestráca čas. Takže kosoštvorce tu nie sú rozhovory. Môžeme ísť po misiách. A teraz je to takto. Je na nás kam pôjdeme prv, to je v podstate jedno. Ostal tu nejaký rozhovor alebo úloha. Aby som si túto prechádzku už pustil.
To vyzerá na celko zajímavú časť dokonca asi. By sme mohli vypustiť i našu sovičku. Bolo tak veľa. Krmia sa alebo čo? To bolo rýchle. To bolo rýchle. Som na tie dovednosti a pozerám, že máme 6 bodov. Škoda nevyužívať. Tu je zväčšený dosaxový, tu je doba nabíjenia útoku sovu sa skráti. Elitné jednotky. Tu je 3, tu je 2. Teraz čo môžeme robiť tu? Lovecké schopnosti. Pád z veľkej výšky, menšie poškodenia. No, toto sa mi páči. Ťažko odenca. A reťazovku si dáme na budúce. Udam ča wanáš. Palpa huguar guanáš. Hatra pa winže. Udam wantar sanči takar. Tu dvi sa damas. Si bubnujte, chlapi. Nechajte sa vybušovať. Ďakujem.
oni s posilami nevyhrali. Súta, pača. Čušarsu, uda mama v Guanáš. Saj darfa dahaš, čarš mal maršta. A či salua pa? Uda guara strauma. Winja mama v saluaj.
Jedovatý pavúk. Ja myslím, že sme to pekne zapalili. Vyknite z oblasti, no to bude easy. My sme to neboli. Успех.